Čaute ľudia, ja som PGM, ja vás vítam pri mojom druhom videu. No a v minulom videu sme si postavili dom a ako som vravel, že ja si to trošku upravím, takže vám ukážem to, čo som robil za kamerou. Takže urobil som si tu na nekonečný zdroj vody, dal som si okolo torčky, lebo by mi zamrzla voda, lebo to je snežná krajina. Potom som si tu na takto urobil dom, takto mám, takto schody, tak to ešte neviem čo bude, a tak som si urobil schody. Takže tak to je. A ešte jedna zásadná vec. Urobil som si, možno to nie je také pekné, nepasuje to k tomu, ale len tak, že do toho skočím, že mi to uľahčí, lebo nechce sa mi vždy hľadať cesta po tomto, po skalách a vidíte, takže iba skočím do vody a potom vylezem po rebríku. V dnešnom videu pôjdeme ťažiť, tak sa môžeme pustiť do toho. Tu zoberiem vajíčko, potom si urobím farbu, ešte ich tu rozmnožujem. No a ja som si tu našla takú jaskyňu. Tu aj pôjdeme, ja som si to len tu všetko osvietil, ale nič neťažil, no iba trošku železa, potreboval som na vedro, ale rovno mi aj zostalo, tak som si urobil kompas. Môžeme ísť tu na, ešte sa pozrieť, tu je uhliako, vidím, tam je nejaké železo, tak, vykopeme to uhlie, máme železný kompas a železný meč, ale zabudol som si zapnúť, takže ešte si nechám zatiaľ peaceful a potom tak, uhlia mám dosť, mal som asi stack, ale trošku som minula PC, takže ešte mi treba doplniť, ale aj tak je tam v tých truhlách dosť. Teraz pred chvíľou som natáčal a natáčam to video po druhýkrát, lebo neviem prečo mi vyplo natáčanie, dúfam, že sa mi to už nestane. Tak, tak. Tu som už bol minule, tam som už bol, tam už to je osvietené, len tu som videl ešte uhlie. A ešte sa mi zdá, že tu by malo byť niekde železo. Tu sa mi zdá. Nie som si istý, no však môžeme sa pozrieť. Viem, že to nevyťažu všetko. Tu je železo. Tak. Tak, ešte tu je železo. Tak, no. A napíšte mi prosím do komentárov, že čo by som mohol stavať ďalších dielov. Mám tu ešte veľa práce, niečo si postavíme určite. Niečo napadne, ale musím si aj doťažiť nejaký ten kobul. Všetko som minul na ten taký ako keby výťah. Tak, dobre, to je všetko. Som si to už predtým osvietil. Dobre, 12 železa, to je zatiaľ dobré. Tam si to vypalíme. Chcel by som nájsť aj nejaké diamanty, no len to ešte na to asi čas. Hlavne, že každý by chcel nájsť diamanty, viete. Kto by nechcel mať diamanty. Ale zobral som si pre istotu, aj taký som si vyrobil, kebyže náhodou nájdeme niečo také, takže nemusím nikde vrácať už. Tu je nejak veľa uhlia. Vykopeme to s týmto, aspoň to máme rýchlejšie. Tak ešte doma mám 7 železa, takže chcel som si stiahnuť mod Race Minibab, len mi to nejak nejde. Nejde mi to nainštalovať. Takže toto uhlie, to si môžem vykúpať teraz. Tak, no. Takže chcel som si ten mod nainštalovať, nejde, aby som si ho označil, že by som vedel. Neviem prečo mi to nejde. Chcel som tu rôzne mody, aj tie také, že musíte stavať ku tomu. Rôzne konštrukcie také, tie somarinky, len nejdu mi tie mody, neviem prečo. Dobre, tak to už uhlie potom vyťažím, asi vás to nezaujíma, ako ťažím uhlie. Takže tu som už bol. Môžeme sa pustiť tu na, to je nejaká veľká miestnosť. Tak, počkajte, dáme si jednu stenu, aby sme to trošku tu rozsvietili. Tuto je dosť veľké. Tak. Ale je tu toľko uhlia, že viem, kde môžem chodiť ťažiť uhlie, keď budem potrebovať. Tu nič asi. Si rýchlo vykopeme. Tak. Tak si to rýchlo vykopeme. No a je to celkom veľké, tak uvidíme, keď tak ešte nájdeme nejakú jaskyňu, lebo v tom prvom dieli sme videli, všade boli tie jaskyne.
Máme stack uhlia, to je dobré. Uhlie máme dosť. Nechce sa mi to teraz ťažiť. Len pozerám, že tu či tu nie je niekde železná rúda, niečo také. Tak, dáme si tú kobulu. Tak. Asi nie, uhlie si to príjem asi potom vyťažiť, teraz sa mi to nechce. Tak, a ešte sa mi dá, že máme tu jedno neprezreté. To áno. No, takže tu máme dosť železa zas. Tak. Nám dochádzajú tieto torče. To nejak prepája, alebo to je láva. Tu máme ľavu, takže si to tak vykopeme si železnú rudu. Musím si nakopať trošku cobblestone, aby som si mohol robiť taký provizorný mostík. Čakajte. Dobre, ja lenže či natáčam, lebo nechcem, aby som natáčal zás a mi to nepôjde. Tak. Máme ďalšie železo, uhlie. To si môžeme zapchať. Dáme si tu torč. Ďalšie železo. Je tu dosť železa, takže máme to tu veľké, to dosť veľké, tak. No, dobre, tak si ešte aspoň, som si dodal trošku dreva. Vyrobíme si torč. No, môžeme ísť ešte tam, kde nemáme telo, preskúmame, takže tu si dáme torč, tu máme ďalšie železo, takže je tu dosť toho železa. No, už máme 30 pomaly železa, takže je to dosť. Aspoň máme do zásoby. Niečo. Vždy so štrkom väčšinou niečo býva. Tak, no, som aj trošku chorý. Ja nechcem byť chorý, lebo teraz som pomaly už mesiac nebol v škole. To potom, keď vymeškávam, tak. Tak. Dobre, takže tu nič není. 57, tak to je tak o ničom. To dosť malo. A teraz sa ešte pozrieme. Neviem, či sme to už všetko preskúmali. Tak. No. Môžeme zabiť. Takže to ešte tu na to nemáme celé preskúmané. Tu. Tu a tu. Tak. Ešte tu je veľmi veľa železa. Tak. No, tak aspoň máme železo. No. Ideme tu, tam sa ešte chcem nejak dostať. No. Sa tam dostaneme potom, teraz na to kašlem. A tu máme ďalšie železo. Mohli by prísť už aj nejaké zlato. Tak to sme 40 je dosť málo. Takže tak. Tu si zídeme.
Je to dosť veľká baňa. No. Takže si vykopeme a pôjdeme už za chvíľu pomaly domov. A akože ešte preskúmame niečo, tak pôjdeme. Mám fakt dosť železa. Je to super, že mám toľko železa, lebo mám dve osoby. Tak, tu si ešte toto. No. Tak, vrátime sa teraz tu na. Ešte pôjdeme na druhú stranu, koľko mám. No, už mám tak niečo železa. Smaragd. To začína byť celkom dobre, keď tu už je smaragd. Ale tak smaragd je akorát tak, že môžem obchodovať s tými vesničanmi, takže je to také, no. Zo smaragdu veľa vecí, neviem, čo môžem z neho urobiť. Ale tak uvidíme. No, poď. Tak, som si to len tak položil. No. A už tu je zlato. Áno. By tu niečo mohlo byť. Nejaké diamanty. Už ideme tak pri zlate. No. A asi viem, prečo mi vyplo to video teraz druhýkrát, lebo som vždy, keď som stlačil F3, tak mi ho zrazu vyplo, takže sa aj náhodou F3 nevypína na hypercam. Takže to možno bude ten dôvod. Takže teraz to nebudem stlačať, potom si to predstavím. Vyjdem si tu. A tu si to tak dám. Takže naša výprava dolov bola úspešná. Som rád, len teraz, že ako, neviem, asi týmto smerom, nie týmto, áno, hore. Tak, takže všetko je preskúmané, aspoň myslím. A môžeme sa vrátiť do našho domčeku, dáme si vypaľovať železo a potom aj v iný diel pôjdeme ešte dolovať a môžeme sa pôjdem aj poza kameru off screen. No a teraz rýchlo vyjdeme hore, dáme si to vypaľovať. No a dúfam, že nájdeme niekedy dia, že si urobím enchant table a budeme si enchantovať potom rôzne veci. No, teraz vôjdeme tu. No. Dáme si tu trošku železa, dáme si tu toto. Tu si dáme trošku železa, tu máme ešte sklo, dáme si tam toto. Takže naša výprava bola úspešná, takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like, alebo odber, alebo koment, že čo môžeme, napíšte mi do komentárov, čo môžeme stavať v ďalších dieloch. No a uvidíme sa pri ďalšom dieli, to bude tretí diel a ešte porozmýšľam, čo si postávame. Takže ďakujem, že ste si toto video pozreli, čaute.